Volám sa Jaroslávik, zaoberám sa hľadaním talentov. Momentálne som spustil talentovú aplikáciu Bujang, kde dávame priestor všetkým talentovaným ľuďom. Okrem toho 10 rokov sedím v porote Československo má talent. A predtým som predával teplý vzduch vo forme CD-čiek, na ktorých sa nahrávali niektoré známe, či niektoré menej známe kapely, čo som našiel od Ruslany cez Dobší vzduch, Brainstorm a tak ďalej a tak ďalej. Asi ma poznáte, keď máte internet. Ahoj Natália. Zdravím. Ja tu mám tri možnosti. Malovanie na telo, henna tatér a umelecký make-up. Všetky tri sú spojené s tým istým, to znamená, maluješ na telo? Môžem len povedať, že je to kreatívne, ale na telo nemalujem. Telo bereme, kompletne telo aj s hlavou? Je to telo, áno. To znamená, minul som si všetky tri otázky? Ešte jednu, myslím. Používaš viac ako jednu farbu? Áno. Tak to musí byť umelecký make-up. Je to umelecký make-up. No to bolo ľahké, to je asi nejaká rozcvička. Neviem, ono, ja malujem už veľa rokov a malujem normálne, že aj na platno a dosť ma baví make-up, takže som to skúsila sklbiť, že proste, ja neviem, videla som niekde chobotnicu, tak som si na tvár namalovala chobotnicu alebo niečo iné ma zaujíma, či už farebne alebo tak, tak to skúšam nejak prepojiť s tým make-upom. A niektoré mi niekedy nevídu a niektoré vídu. Ale tak je to asi o tom sa posúvať, takže... Ahoj Zuzi, ilustrovanie, modelovanie z hliny a vytváranie 3D modelov. A za tebou kompletná zbierka Dominika Dána. Nie, kompletná, ešte tu je kúsok. Áno, je pravda, že Dominik Dán je viac ako pol metra. Tak tieto nápovede sú tak správené, že oni sú vlastne veľmi podobné a kreatívni ľudia sú cross-žánroví. Oni sa nenachádzajú iba v jednej domene, ale robia toho viacej. Ronnie Wood maluje, hrá v Rolling Stones, Carol Gold takisto maloval, Bob Dylan maloval a písal básne, píše básne. To znamená, ty môžeš ilustrovať, modelovať z hliny a vytvárať 3D modely. A iba jedno z toho je správne? Prvá otázka. Viac menej áno. Máš nejaké formálne vzdelanie akademické na toto? Akademické myslím škola, škola typu regulérna škola. Práve sa to deje. A ty sa môžeš učiť ilustráciu aj sochárstvo. Ale ilustrátori nie sú takí farební. To znamená... Môžem vidieť ruky? Používaš pri svojej práci kruh? Nie. No tak je to vytváranie 3D modelov? Áno. Ale nie sú to také 3D modely z tlačiarne, ale sú to 3D modely, ktoré robíme na škole, teda také architektonické. Čiže zlepenky. Áno, ja som to... Tak som si to predstavoval, že keď škola, tak čo znamená, študuješ architektúru? Koľko ty ročník? Druhý teraz. A ťažké? Masaker. Ale dá sa Vydrž, to zvládnuť. Bude lepšie. Čau, Matúš, rád ťa spoznávam. No, podobne. A máme tu tri možnosti. Jojovanie, vaping artist, džonglovanie. Je to staré umenie? To je podľa uhla pohľadu zase. Čo je staré? Staré umenie je také, ktoré sme my, Európania, spoznali nie len vďaka Krištofovi Kolumbovi. Tak je to starší. Čisto teoreticky mohol by si s týmto umením sa zamestnať v organizácii, ktorá si hovorí Nový cirkus? Myslím si, že áno. To som si nepomohol. Posledná otázka. Používaš pri tomto umení viac ako jeden predmet? Áno. Žonglovanie? Tak. Toto bolo ťažké, ale... Ale to som si myslel ako prvé, že to nebudeš, lebo žonglery bývajú takí atletickejší, gymnastickejší. Nie, to je dobré, vieš, že... Väčší cirkusanti? Ale ja to mám, vieš, oni keď prídu nasvietení, namalovaní na ten stage, tak to vidím trošku inak, ako to vidím teraz a v tom civile to trošku klame. Ale už si nebol u nás v talente. Nebol som. Až takto sa tomu nevenujú. Tak venuj sa tomu, talent je úplne najväčšia vec na svete. Ale nemyslím televíznu show, ale vôbec živiť sa talentom a kreativitou, to je super. Áno, tam bolo najhoršie to prekonať tie 4 zase, tie veci. Keď už sa naučí človek tie 4, tak už potom nemá problém ani s tými 5, 6 a teď. Čiže to sa podarilo, ale zase nevidím v tom také niečo, čo by som to vedel nejako kreatívne posunúť ďalej. Čiže je to skôr ako taká nejaká zábavka na nejakých oslavách, že okej, tak úplne niečo a týmto, to je všetko. No. Ale akože variácie, že si to háčeš o zem a ústa ruky a zem ruky... To až takto nie asi. Nie. Držím palce v ďalšej kariére. Ďakujem, podobne.
Máme tu tri nápovedi. Hranie na saxofón, hranie na harfu a latino tance. Učila si sa toto na vysokej škole? Na vysokej nie. Dobre, ale to som zlú otázku som nespelil. Lebo to sa vlastne dá učiť na konzervatóriu, všetko tieto tri veci. Uh-huh. Ale nie len na konzervatóriu. Možno v takej zúške. Neviem si predstaviť zúšku s harfou. Dobre, dobre, dobre. To znam dostávam saxofón a tance. Saxofón. To by hral na saxofón roku 2020. No, tak podľa mňa sa nájdu taký. No, jeden z nich je Woody Allen, ale čo ten má 108 rokov už. No, možno i tak není saxofonista. Ja si myslím, že latino tance, pretože už celý tvoj výzor je taký, taký tanečný. Je to latino tanec, čo hľadám? No, nie je to latino tanec, určite nie. Prvýkrát som prehral. Je to saxofón. Fakt? To vyhral on v roku 2020 na saxofón ja. Saxofonistka? Veď to je parádny hudobný nástroj. Ja mám taký názor na saxofón, že to je ako ručný granát, keď to počuješ už neskoro. Tak ale to podľa toho, kto hrá. To je jedno. Mňa aj, akože už aj v tej Tine Tárnej starej už trošku prekáže ten saxofón. Ale mal som obdobie, že saxofón bola úplne najväčšia vec. Vieš, diskotéka, saxofónové solo, telo na telo, romantické predstavy. A potom sa naspäť vrátil do detskej izby k svojim rodičom noci. No. Ja sa ti veľmi ospravedlňujem. Pohode. Veľmi sa ospravedlňujem. Ja som zvyknutá. Ktorý saxofón používaš? Taký ten krátky, alebo ten normálny? Tenor saxofón. Aký? Tenor saxofón, taký saxofón. Ten väčší. Ten pekný, ten stredný. Áno, no taký troška väčší ako ten alt saxofón. Taký áno. Zahnutý a väčší. A ešte potom ten baritón taký najväčší. No, ahoj Peter. Ahoj, ahoj. Abstraktné malby, vektorové portréty, vytváranie svetelných shows. Máš rád Kraftwerk? Aj áno. Aj áno. Dobre. Máš radšej Kraftwerk alebo Jacksona Pollocka? Radšej Jacksona Pollocka, ale v tom, že radšej sa na to pôjdem pozrieť, nie že radšej by som to šiel tvoriť. Spolupracovali sme niekedy spolu? Alebo... Nie. Tak by to mohli byť vektorové portréty. Robíš vektorové portréty? Robím vektorové portréty. Fú, ďakujem, lebo predtým som sa úplne netrafil do baby, čo bola pred tebou. Tu som ho dávno na tanečnicu hral na saxofón a naozaj akože veľa o vektorových portrétoch neviem. Jasné. Ale viem, že Vektor Grafik, štúdia Klinklang, skupiny Kraftwerk je niečo, čo ma sprevádzalo asi 20 rokov môjho života, myslím, že ešte chvíľku bude. Hej, vlastne akože, čo mňa na tom láka je to, že tá vektorová grafika je teda taká, že dá sa približiť bez straty rozlíšenia takých vecí, čiže vlastne takto sa dajú spraviť loga, alebo teda pre známe osoby vlastne tie také avatary na Instagram, takže toto ma strašne bavilo vidieť, tak som to skúšal aj tvoriť. A... My máme v našej aplikácii Booyang, máme takú televíznu show, čo beží online streamlinovo. Jasné. Sa volá Booyang TV a tam máme práve vytvorený kompletný ten vizuál, grafický vizuál máme vytvorený vektorovou grafikou. Ahoj, ja som Čajlos a som Čajlos. Ahoj, som Jaro. Že hra na bicie, imitovanie hlasu alebo spevu. A toto je presne to, že toto všetko robil Marcel Buntaj, a.k.a. Bunka, aj hrozne imitoval veľmi dobre, aj spieval celkom dobre a vynikajúco hra na bicie. Môžeme ísť vylúčovacou metódou. Takto. A jedno z toho je asi dominantné. To nie je to dominantné? Či je jedna z týchto vecí troch? Áno. Ja si myslím, že áno. Pred vystúpením musíš veľa nosiť a montovať? Podľa toho kde? Na pódium. Pred živým vystúpením musíš veľa vecí nosiť a zmontovávať ich? No, v podstate keď, hej, dakedy, hej. Hráš na bicích nástrojoch? Nie. Pán som neuhádol, ale som myslel, že bubeníci hrozne veľa toho musia vždy ponosiť si a prvý prichádzajú na scénu, montujú si bicie, posledný odchádzajú zo scény. Áno, ale asi sme sa zle porozumeli kvôli tomu, že to už bola tvoja definitívna odpoveď. Áno, neuhádol som ťa. Jasne. Lebo v podstate aj keď si spevák, lebo ja sa venujem spevu, aj spievam, aj v podstate keď si spevák a máš vystúpenie, áno, samozrejme, ja si čo mám priniesť, mikrofón a stojam, trebárs, hej. Ale takisto potrebuješ ozvučenie, potrebuješ techniku k tomu,
Takže ja som to takto pochopil. Ja som začínal ako bedňák v 17 rokoch, akože to dôverne poznám, čo sa deje na pódiu. Aj včera sme točili a mali sme tam dve rokové kapely. Mm. A keď som videl indiciu hra na bicie, tak mi presne napadlo, že ten chudák bicista, už všetci už sedeli, mali pivko a on ešte tam dával činely do obalov, tak akože z toho som ja vychádzal. Preto som sa pýtal, že keď vychádzaš na pódiu, či máš veľa nosiť, ale mal som sa spýtať, či musíš nosiť toho viacej ako všetci ostatní, tak by bola správna otázka. No tak keby, no takto, no. A prečo ťa nenapadlo treba zimitovanie hlasu? No lebo išiel som po tom, že keď ty nosíš veľa vecí na pódium, tak si bicista. To je bola prvá indícia. Keby si povedal, že nenosíš nič dohromady, tak idem po tých ďalších dvoch. Si stiahnem moju apku Bujang a tam sú všetci talenty celé. Jasne, musí byť reklama. Vymyslel som to, dal som do toho peniaze, musí. Vážení diváci, toto bolo môj pokus. Omyl 4-2 skončilo skore, ale talent vyhral, to je dôležité. Lepšie je, keď vyhrá talent, ako keď vyhrá manažer, lebo pamätajte si, čo povedali skupine Beatles. Vráťte sa do Liverpoolu a venujte sa tomu, čo sa venujete, pretože z vás hviezdy nikdy nebudú. Neverte manažerom. Verte svojmu talentu, svojej kreativite.